Jedna z kľúčových vecí, ktorá dokáže dať vášmu videu určitú charakteristiku a takzvanú živosť je saturácia. Zdravím vás dámy a páni, tu je Michal Barok, filmmaker, tak trochu fotograf a dnes si ukážeme, ako ovládnuť saturáciu v programe DaVinci Resolve. Pre tento tutoriál mi poskytol svoje snímky náš sused z Polska, Monster Camp Poland, úžasný tvorca, pozrite si jeho Instagram, má tam naozaj úžasný obsah. A sú to takéto snímky, lietadiel, Čiže hodíme si sem napríklad tento jeden a prejdeme rovno do color gradingu, kde si ukážeme, čo s tým môžeme robiť z pohľadu saturácie, ale ešte predtým si spravíme úplne jednoduchú, rýchlu korekciu toho snímku, pretože je to RAW format. Môžem začať krivkami, ale to, čo je úžasné napríklad na kamerách, ktoré natáčajú do RAW formátu, je to, že vy si môžete ten RAW format v pohode upraviť tak ako poznáte napríklad úpravu vo Photoshope alebo v Capture One. Jedna z úžasných možností, ktoré majú RED kamery k dispozícii tu v DaVinci Resolve je zmena ISO. Originálne sa nahrávalo do ISO 640 a ja si to môžem zmeniť od 50 do 12800. Ako to funguje presne vám neviem povedať, či sa to prepočítava, či je to len nejaká simulácia. Ale funguje to veľmi dobre, môžeme to na chvíľočku nechať tých 12800 a vidíte, aký ten obraz je. Celkom zaujímavé, že takáto funkcia tu existuje. Dobre, my si to hodíme trošku na menšie ISO. Povedzme, že 800. Vidíme, kde sa nachádza tá expozícia, takže ju budeme môcť trošku vyťahovať. Ja to zatiaľ nechám takto a prejdem do kriviek a môžem spraviť takúto jednoduchú vec. A budem vychádzať z tohto obrazu, aby som tam mal aj to. Tie nebesa, aby tam boli tie nebesa, aby som videl, kde tá expozícia sa môže dostať najvyššie, povedzme, že takto. A tu na to tam trošku nižšie. Čiže prvú vec, ktorú som sem dodal, je expozícia alebo korekcia expozície, tým aj kontrast. Vidíte, ako sa pekne tá expozícia rozťahla. Tak toto vyzeralo pred, tak toto vyzerá po. Samozrejme, nie je to úplne dokonalé. Môžem ešte prejsť do shadow, trošku teda nižšie. A na schvál spomínam Shadow, pretože tí, ktorí ste videli moje video na akvete.sk, kde som vám ukazoval, aký je rozdiel, pokiaľ ťaháme tieto Shadowy a tieto dolné Shadowy, tak uh, máme tu v podstate to isté aj so saturáciou, pretože vy nájdete saturáciu v tejto dolnej časti, čiže nachádzame sa v Color Wheels a povedzme, že sme v tej tretej bodke, ale vy to máte aj tu, v tej prvej. Tu nie je nejaký rozdiel, môžete ju ťahať až na hodnotu 100, ale máme tu druhú možnosť a to je Color Boost, ktorý tiež môžeme ťahať až do stovky. Je medzi nimi rozdiel? Samozrejme, že je, inak by som vám o tom nehovoril. A môžeme si hneď ukázať dva obrazy. Ja to tu naduplikujem. Pokiaľ budem používať tú samotnú saturáciu, ktorú sme si tu ukázali, že ju nájdeme v tejto dolnej lište a je teda pod označením saturácia, tak ja ťahám saturáciu celého obrazu čiže každého jedného pixelu. A tým pádom rovnomerne pridávam saturáciu do každého pixelu celého toho obrazu. Ak použijem Color Boost, tak ten software začne vyhodnocovať ten obraz podľa najmenej nasýtených častí alebo teda pixelov a podľa toho začne pridávať tú saturáciu a tá je tým pádom nerovnomerná. Čo na druhú stranu môže byť dobré, pokiaľ chcete trošku lepšie vyvážiť tú saturáciu v celom obraze. Aký toto má celkový následok? Môžeme sa pozrieť dva snímky vedľa seba. Je tu úplne rovnaké nastavenie pri obidvoch dvoch snímkoch a môžeme si pozrieť, aký je rozdiel. Tu mám pridanú na 100% saturáciu, tu mám pridaný na 100% color boost. Samozrejme to, ako bude vyzerať tá samotná saturácia, ešte ovplyvňujú aj ostatné veci, ako som spomínal, kontrast a tie krivky, pokiaľ sa hráme s tou expozíciou, ale aby ste videli, aký rozdiel je medzi týmito dvoma, Uh, ukazovateľmi, alebo teda možnosťami, ktoré nám DaVinci Resolve dáva. Kde to môžete odpozorovať v praxi? Dajme si sem ďalší záber, ktorý mi sem poslal, a to je títo páni. A tu vidíme ten rozdiel možno lepšie, čiže pridám sem stovkovú saturáciu a sem pridám Color Boost. Vidíte, čo sa stalo? Uh, tu sme dostali saturáciu do celkového obrazu pomocou tej saturácie. V tom druhom prípade nám to oveľa viac vysaturovalo, pretože zobralo do úvahy tie najmenej saturované časť. A najmenej saturovaná časť môže byť vyhodnotená práve tá šedá, vám sa môže zrazu objavovať určité artefakty, určite škvrny napríklad pri pleťovke alebo tam, kde by ste ich nechceli mať. Preto si treba dávať pozor, kde ten color boost využijete. Ja sa mu celkovo viac vyhýbam, než by som ho používal, alebo ak ho používam, dávam ho naozaj v nejakých nízkych na nastaveniach, povedzme, že ho dávam na sedmičku alebo 5. Viac tam toho nedávam, pretože vám môže vyskakovať práve tie rôzne artefakty, ale toto je len môj nejaký postup. Váš postup môže byť oveľa lepší a praktickejší. Takže tu ste videli aspoň ten rozdiel v skratke a v zjednodušení, ktorý som vám chcel ukázať. Druhú vec... Michal, dobre teraz, ale ako mám zistiť, či je dosť saturovaný ten obraz, alebo či som ho presaturoval, alebo kde je nejaký ukazovateľ, podľa ktorého to vieme posúdiť. Čiže spravil som si tu opäť nejaký reset toho, tej saturácie. Môžeme si dať to lietadielko takto. A prejdeme v týchto skopis na vektroskop. A tento vektroskop sa používa, alebo teda môžete ho vidieť, dosť často používaný aj v tutorialoch na skinton, alebo teda pleťovky. Ale ukazuje nám aj saturáciu, lebo vy si môžete pozrieť, čo nám to tu ukazuje. Sú tu nejaké farby a máte tu také vrchové, alebo také píky. Je tu červená, žltá, zelená a všetky tie farby, ktoré proste používate. A môžete si všimnúť, ako sa začne meniť ten ukazovateľ, ak začnem pridávať saturáciu. Došiel až na vrchol tej farby vtedy, aspoň teda z môjho pohľadu je tá farba nasýtená a keď mi presahuje alebo dotýka sa, už, už to berem tak, že je dosť nasýtená a asi by som nešiel až tak do takých výšok, trošku by som ju dal nižšie. Čiže tak, aby zostal niekde pred tým vrcholom. Čiže to znamená, že pri tomto snímku použijem saturáciu do 70 alebo na hodnotu 75 a budem vedieť, že to nie je ešte presítené. Ale musíte dať pozor na to, že tento, tento snímok je špecificky tým, že sa tu mení expozícia. Môžete si všimnúť aj na tom vektroskope, ako sa zmení ten pík alebo ten vrchol tej saturácie. Vidíte, že sa pohybuje. A je dobré si odpozorovať celú tú expozíciu, lebo tam, kde bude napríklad zvýšená, alebo sa mi tam vyskytnú nejaké prepaly, tak by tá saturácia mohla spraviť naozaj také ošemetné výsledky. OK, čiže viete, už kde sa nachádza saturácia, kde by ste mali mať ten vrchol, alebo aby sa nestalo to, že to preženiete, vtedy by mohol nastať to, že naozaj vidíte v tom ukazovateľe, že to preskočilo tú hodnotu toho R a už by som to nazval naozaj presýteným farbami. Ale to, akú saturáciu vy pridáte, alebo akú najnižšiu saturáciu pridáte vášmu obrazu, to už nechávam samozrejme na vás. Tam nepoznám nejaký vzorec, podľa ktorého by som vedel povedať teraz, že hej, používate saturáciu medzi 60 a 70. To proste nejde. To, ako chcete, aby ten obraz vyzeral, je celkovo len a len na vás. To, akú atmosféru mu chcete dať a tak ďalej. Napríklad v môjom prípade teraz by som ešte spravil jednu vec, ktorá tiež môže ovplyvniť ten vektroskop. Môžete si pozrieť, že keď zmením teplotu farieb, ktorá je podľa mňa vyvážená úplne super, ale chcel by som k tomu dodať povedzme taký ten zlatý štýl pri takom západe slnka, budem tu musieť trošku pridať ešte kontrast. Mne by sa páčili napríklad takéto tóny alebo ladené do takýchto tónov farieb, ale je to len nejaký môj pocit alebo to, čo som, by som z toho chcel vidieť ja. To, ako to vy nakolorujete alebo dáte tomu akúkoľvek saturáciu, to je ako hovorím len ale na vás. Viete, kde teraz hľadať tú saturáciu, čo vám to ovplyvňuje a kde si ju odpozorovať. Na YouTube AQT pribudne nový tutoriál, kde si prejdeme všetky tieto samostatné ukazovateľa. Nebudem tam už rozoberať takéto veci, ako je saturácia versus color boost. Takže mi napíšte do komentáru, či sa vám toto videjko páčilo, či by ste chceli ďalšie takéto typy a tutoriály na DaVinci Resolve, úpravu videa, prípade úpravu fotiek. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, a zvážte, či nie je dobré dať odber na môj kanál, aby na vás vyskakovali nové videjka hneď ako ich uverejním. Ešte raz ďakujem Monstercam Poland za tieto úžasné snímky a vám ďakujem za to, že ste si pozreli toto videjko až do konca. Vidíme sa pri nejakom ďalšom. Majte sa pekne. Čaute.